hej, jedna z viac, takže môžeme už oficiálne začať. S tým, že dovoľte, aby som sa predstavil, moje meno je doktor Rastislav Baran a budeme sa spolu stretávať najprv na hodinách dermatológie a neskôr na hodinách anatómie a fyziológie. Dôvod, prečo začneme dermatológiou, je ten, že dermatológia je pre všetky kurzy, to znamená okrem wellness pracovníkov aj kaderničky, manikérky, pedikérky a neviem, čo všetko ste tu ešte vlastne, ale viem, že je tu viacero kurzov dokopy. S tým, že tá dermatológia je pre všetkých, dermatológia je aj kratšia, to znamená, toto si odpinkame na začiatku a potom sa budeme venovať anatómii a fyziológii, ktorá je podstatne dlhšia. Čo sa týka dĺžky týchto hodín, vždycky vám budem hovoriť, kedy je ďalšia hodina, s tým, že preferujem 3-hodinovky, dá sa 1,5 hodiny, ale to by sme ten kurz ťahali strašne dlho. V časovej tiesni som ochotný ťahať aj 4,5 hodinovky, väčšinou s tým študenti nemajú problém, hlavne keď sa jedná o to, aby stihli dokončiť kurz do skúšok odbornej spôsobilosti. Preto sa vás pýtam, kedy máte skúšky? Nech sa viem nastaviť, nech viem navrhnúť plán výučby tak, aby to vyhovovalo všetkým. Alebo aspoň väčšine teda. ...30.11. OK, do 30.11. máme kopu času. Niekto, kto má skôr skúšky? Už som mal aj tak, že respektíve v jednom kurze som mal 3 skupiny ľudí a mal som 3 rôzne dátumy, kedy sú skúšky odbornej spôsobilosti. Dobre, tak to beriem, že všetci máte až 30. A teraz ako to pozerám... Dobre, mali by sme to stihnúť, bude to trošku održku, ale OK. Dobre, zatiaľ vám viem s istotou povedať, že dneska, zajtra a pozajtra hodinu máme, v piatok hodina nebude. V priebehu zajtrajška a pozajtrajška vám ešte poviem, že ako budú prebiehať ďalšie hodiny. S tým, že som otvorený kľudne aj víkendovým hodinám. Za mňa kľudne aj soboty, nedele, väčšinou, keď som bol nútený ťahať víkendy, tak študenti preferovali aspoň jeden úplne voľný deň, takže to už potom nechám na vás, že či v sobotu alebo nedelu by ste chceli, ale možno to ani nebude nutné. Uvidíme. OK, čo sa týka dermatológie. Dermatológiu budeme mať dneska, zajtra a v piatok. V piatok dermatológiu budeme končiť a zároveň v piatok budeme začínať anatómiu a fyziológiu. S tým, že ako dokončíme dermatológiu, všetky kurzy okrem wellness pracovníkov sa môžu odpojiť. Už nebude nutné, aby sa účastnili týchto prednášok. To neznamená, že tu nie sú vítaní, hej. Tak ako som rozposlal ten hromadný mail na túto hodinu, sa budú rozposielať aj hromadné e-maily na ďalšie hodiny. S tým, že všetci, ktorí ste tu, budete dostávať pozvánky aj na anatómiu a fyziológiu. To je, či sa to vy rozhodnete využiť, to je čisto na vás. Hej, mali by na tom oficiálne byť iba wellness pracovníci, ale mne je to úplne jedno, že koľky tam budete. Hej, určite vás nevyhodím, keď sa budete chcieť aktívne zapájať, tiež to vítam. Čo sa týka týchto našich hodín. K niektorým témam budú prezentácie, k niektorým témam bude 3D model ľudského tela. A vo všeobecnosti odporúčam tieto prednášky nahrávať. Ja som niekedy mal možnosť nahrávať tieto prednášky, táto možnosť už u mňa nie je. S tým, že
viem, že predchádzajúce kurze mali tiež problém nahrávať prostredníctvom Microsoft Teams. To znamená, že nejaké iné programy na nahrávanie. Viem, že niektorí učiteľia majú problémy s tým, že ich študenti nahrávajú. Ja s tým absolútne problém nemám. A práve, že to vítam, keď to budete nahrávať, lebo niektoré hodiny, a obzvlášť potom pri tej anatómii a fyziológii, budú vyslovene, nie že nutné, aby ste to nahrávali, ale bez nahrávok sa to bude učiť dosť blbo. Čo sa týka toho, čo budeme robiť na týchto hodinách. Ja toto nebudem hrotiť, tieto hodiny, aj v tom zmysle, že nemusíte sa báť, že by som vás na tých hodinách nejak pravidelne skúšal. Budem dávať také, že otázky dopolené a budem veľmi rád, keď budete odpovedať, lebo hej, keď zapojíte mozgové závity, tak sa to rýchlejšie naučíte. S tým, že otázky mi môžete dávať hocikedy, hej, kľudne počas hodiny, hej, uvidíte pauzu, že sa chcem nadýchnuť medzi vetami, položte mi otázku, hej, ja s týmto problém nemám. Jediné, čo sa týka toho skúšania, ako som povedal, z hodiny na hodinu, to sa nemusíte báť, tak toto hrotiť nebudem. Ale bude minimálne jeden test. Tento test bude iba z anatómie a fyziológie, z dermatológie tieto testy nebudú. Hovorím testy, lebo niekedy dám 2 testy, niekedy jeden, preto ako nám to vychádza časovo, už bolo tak, že som nedal ani jeden test, ale väčšinou sa snažím stihnúť aspoň jeden. Test spočíva v tom, že máte teoretické otázky s možnosťami a potom máte v úvodzovkách praktické otázky, kedy chcem, aby ste pomenovali jednotlivé štruktúry v ľudskom tele, kde nie sú možnosti. Aj tie štruktúry vám ukazujem na obrázku. Ide o to, že na tomto teste potrebujete dosiahnuť aspoň 60%. Čo sa stane, ak nedosiahnete 60%, nemám ani tušenia. Tieto testy ja potom odosielam vedeniu. Vedenie si to už potom samo, nie že vyhodnocujem to ja, ale s výsledkami už narába vedenie. Hej. Ja som nikdy neriešil, že či niekto mal 20% alebo 90%, ale všetko sa to potom dosiela vyššie. Dobre, to by bolo asi na úvod takých organizačných rečí všetko. Máme nejaké otázky? Či už k organizácii, alebo k tomu, ako bude prebiehať látka, alebo hoci čomu? Ja budem to brať ako tiché, nie. OK. Takže témou dnešnej hodiny, ako ste si mohli už dočítať aj v pozvánke, je fyziológia a anatómia kože. To znamená taký všeobecný úvod do kože. A v prvom rade si teda musíme uviesť, čo je to koža. Kto mi vie úplne najjednoduchšie povedať, čo je to koža? No poďme trošku sa posnažme. Najväčší orgán na celom tele. Vynikajúco. Čiže dôležité, že je to orgán. Teraz si musíme uvedomiť, že orgány ľudského tela nie sú iba vo vnútri, ale aj na povrchu. A koža je ten najväčší, pretože keď sa to rozprestie na plochu, jednoznačne. Na čo máme tú kožu? Čo je hlavnou úlohou kože? Ochrana tela. Ochrana, vynikajúca. A prečím nás tá koža chráni? Pred vonkajšími vplyvmi napríklad. Pred vonkajšími vplyvmi. Ochrana nie je samozrejme jediná funkcia tela.
tým sa dostaneme za chvíľku, ale poďme najprv na tú ochranu, pretože tá je taká tá základná funkcia tej kože, ktorá napadne asi každého. A veľmi pekne ste povedali, že pred vonkajšími vplyvmi, lenže vonkajších vplyvov poznáme neskutočne veľa. Ale v všeobecnosti vonkajšie vplyvy rozdeľujeme do 3 skupín. Aké môžu byť vonkajšie vplyvy? Slnko, vietor. Vynikajúco, slnko, vietor a tieto budú spadať do čoho? Čo majú spoločné? Ako by ste to nazvali jedným slovom? Citlivosť. Citlivosť? Nie. Citlivosť bude ďalšia funkcia kože. To áno. Ale slnko, vietor sú aké vplyvy vonkajšieho prostredia? Existujú na to 2 pojmy na túto skupinu. Klimatické podmienky? Nie klimatické, ale idete na to správne. Ale do tejto skupiny napríklad bude spadať aj na trenie napríklad, hej? A trenie, viete, už nie je klimatická podmienka. Mechanické, chemické? Vynikajúco, mechanické. Mechanické je správne, druhý pojem na to je fyzikálne. Ale mechanické je 100% správne, hej? Takisto ako fyzikálne, hej? To znamená, tam bude spadať teplota, tlak, chlad. Keď som povedal aj teplota, aj chlad, to má svoj význam, hej? Tieto dve veci možno zniejú úplne rovnako, ale koža ich rozoznáva úplne odlišne. To budeme ešte dneska preberať. Čiže všetky fyzikálne vplyvy. Ďalšie ste povedali chemické. Áno, aj chemické vplyvy poznáme. Čiže máme mechanické, fyzikálne, to je jednotka. 2 sú chemické. Ku chemickým vplyvom čo bude spadať? Čo môže chemicky vplyvať na vašu kožu? Kozmetika? Pracie, prášky, neviem čo. Tak, vo všeobecnosti rôzne chemikálie. Áno, aj kozmetika, áno, aj pracie prášky, keď sa bavíme o nejakých škodlivých vplyvoch, tak to budú nejaké žieraviny, kyseliny, silné zásady. Toto si väčšina ľudí neuvedomuje, že každý teda vie, že keď sa olejete kyselinou, to je zle. A takisto skoro každý vie, že kyselina sa neutralizuje niečím zásaditým. Lenže vy keby ste sa poliali niečím, čo je veľmi, veľmi zásadité, tak to bude mať veľmi podobný účinok, keby ste sa poliali silnou kyselinou. Je to na opačnom konci spektra, ale je to stále zlé, hej, všetkého veľa škodí. Nakoľko kyslosť alebo zásaditosť určujeme na stupnici pH. pH je od 1 po 14, s tým, že najkyslejšie je 1, najzásadejšie je 14. A jednotka a 14 sú extrémne silné chemikálie, ktoré nebudú nikdy dobre reagovať s kožou. No dobre, takže máme fyzikálne vplyvy, chemické vplyvy, ešte aké budú? Reflexné? Respektíve to nie som si ani istý, ako myslíte, skúste mi to bližšie popísať, že čo myslíte pod pojmom reflexné. Lebo také vplyvy nemáme, reflexné vplyvy, ale možno myslíte niečo iné, len ste to zle pomenovala. Tak. Dobre, tak čo môže vplývať na kožu? Chemikálie, rôzne fyzikálne vplyvy a prečím sa zvykneme chrániť? Čím nás strašia aj počas pandémie, nám s tým stále strašili? Vírusy? Vírusy, vynikajúco. K vírusom budú patriť ešte aj baktérie, parazity, plesne a toto sú biologické vplyvy.
Biologické vplyvy. Vynikajúco. OK. Takže máme fyzikálne, chemické, biologické vplyvy. Pre týmito všetkými nás koža chráni. Potom ste spomínali citlivosť kože, ale teda recepčnú funkciu. Dobre. Čo všetko dokážete vnímať kožou? Keď koža niečo zaznamenáva, niečo vníma, nejaké okolité javy, tak aké rôzne javy môže vnímať koža? Dotyk. Dotyk, vynikajúco, čiže nejaký tlak. Čo ďalej? Teplotu. Teplota, vynikajúco. Tu zase prizvukujem teda povedať, že teplo a chlad, pretože koža na to bude mať osobitné receptory. Za chvíľku sa k tomu dostaneme, keď si ukážeme presne, ako koža vyzerá na priereze, ale hovorím osobitné receptory pre teplo a chlad. Čo ďalej ešte? Ultraviolet. Slnko. Áno, v koži máme bunky, ktoré budú reagovať na ultrafialové žiarenie. S tým, že celá koža kvázi nereaguje, reagujú iba tie bunky. Tiež budeme prebrať presne ako, ale áno, máte pravdu. Čiže ultrafialové žiarenie. Ešte niečo? Bolesť. Bolesť, vynikajúco. Bolesť je podobne, ako keď som vám povedal, že treba rozlišovať teplo a chlad, takisto treba rozlišovať tlak a bolesť. Na to sú tiež osobitné receptory. Dobre, takže koža chráni, koža vníma. Čo ďalej robí koža? Má aj sekrečnú funkciu, slúži na vylučovanie napríklad. Vynikajúco. Čo sa bude vylučovať cez kožu? Pot napríklad, to znamená, že vnútorné tekutiny, voda. Vynikajúco. Okrem vody, čo ešte bude v pote? Maz. Maz je osobitný. Koža vylučuje aj maz, ale máte osobitné žľazy na pot a osobitné žľazy na maz. Vnútorné toxíny. No, to je tekutiny, teda voda. A čo bude v tých vnútorných tekutinách? Soľ, vynikajúco. Ešte niečo? Toxíny. Môžu aj toxíny. Toxíny sa hlavne vylučujú z tela prostredníctvom pečene, ale nejaké stopové zvyšky toxínov môžete nájsť aj v pote. Keď spomínate toxíny, tak potom ešte dusíkaté látky. Dusíkaté látky sú vo všeobecnosti odpadové látky tela. Hej. Keď bunky si berú niečo z krvi, aby dokázali prežiť, niečo spotrebujú, takisto ako ľudia aj bunky majú svoj odpad a tento odpad sú väčšinou vo forme nejakých dusíkatých látok, to znamená napríklad močovina. Samozrejme iba tiež v malom množstve, lebo tieto látky sa vylučujú hlavne obličkami, ale zase nejaké stopové čiastky aj v pote môžete nájsť. OK, potom sa povedali, že vylučuje maz. O potnom aj mazovom filme na koži sa budeme ešte baviť, čiže to zatiaľ necháme tak. A keď koža vylučuje, môže aj niečo prijímať? Áno, môže. Látky rozpustené v tukoch. Dobre, vynikajúco, látky rozpustené v tukoch. To znamená, to môžu byť aj priaznivé látky, aj nejaké negatívne látky, ktoré zle vplývajú na kožu. Vo všeobecnosti vodu takisto dokážeme prijímať kožou do určitej miery, ale zároveň vodu aj vylučovať kožou. Nie vo forme potu, ale vo forme prostredníctvom osmózy v spáde koncentračného gradientu. Napríklad, naložíte sa do vane. Hej, ležíte vo vani 2 hodiny, budete mať také zošuverené prsty. To preto, že tá voda, v ktorej ležíte,
je hyperosmotická. Nie je viac koncentrovaných látok a koncentrácie sa vždy snažia vyrovnať. To znamená, voda bude prúdiť z tela do tej vane. Aby sa tie koncentrácie vyrovnali, vy strácate vodu a preto vyzeráte taký zošuverený. Dobre, čo ešte môže koža prijímať? Môže prijímať aj vitamíny napríklad? Môže, niektoré áno. Ale tie musia byť takisto, bude rozpustené v tukoch alebo vo vode. Ale skôr v tých tukoch. Mňa len napadá preto, lebo napríklad ku kozmetičke chodíme, aby nám oživila tú kožu a preto sa dávajú krémy aj séra, pretože nejaké tie chemické vitamíny obsahujú, ktoré máme menej v koži. A to že rovnako cez pokožku príjmeme. Áno, ale preto hovorím, že bude rozpustené v tukoch alebo v nejakej vode. Vždy sú to nejaké maste. Keby ste si zobrali v lekárni, kúpili tabletky vitamínu C, rozdrvili to a snažili sa to masírovať do koži, tak z toho nič nebude. Hej. Že musia byť špeciálne upravené na to, aby sa dokázali vstrebať cez kožu. Ale čo koža ešte dokáže prijímať, je vzduch, alebo teda kyslík. To znamená, my vieme kožou aj dýchať. Nie je to tak, ako dýchajú niektoré žaby, že proste 100% dýchajú kožou. Koža je asi taká účinná na dýchanie ako 1% funkcie pľúc. Čiže koža dýcha, ale reálne nám to nepomôže nijak. Dobre, a čo je ešte jedna funkcia kože? O ktorej treba rozprávať. Skladovacia, napríklad máme podkožný tuk. Správne ste povedali, že to je podkožný tuk. Dobre. Čiže to je už pod kožou. To podkožné väzivo sa v niektorých literatúrach uvádza ako časť kože, ale reálne to je osobitné väzivo, kde sa skladujú tuky. Koža sa dokáže regenerovať? Napríklad, keď je nejaká rana? Všetko v tele sa dokáže regenerovať. Niektoré tkanivá viac, niektoré menej, ale reálne každé jedno tkanivo sa dokáže v tele regenerovať. Dokonca aj mozog, dokonca aj nervy, aj keď sa hovorí, že keď prídete o neuróny, tak už v živote ďalšie mať nebudete, to je síce správne, ale aj nervové bunky sa dokážu regenerovať do určitej miery. Koža je iba v tomto schopnejšia. Strebávanie vitamínu D? To je skôr tvorba vitamínu D, ale v podstate máte pravdu. Ale ja som niečo iné hľadal. Takto sa vás pýtam. Distribúcia krvi? Ste veľmi blízko, lebo reálne distribúcia krvi to nie je, lebo distribúcia krvi majú za úlohu cievy, ale bude to niečo s krvou. Totiž, pardon, keď je vám veľmi teplo, povedzme, že je leto, je vonku 32 stupňov. Regulačná schopnosť? Termoregulácia. Termoregulácia vynikajúco. A prečo som povedal, že ste veľmi blízko pri tej krvi? Keď je vám veľmi horúco, alebo keď vidíte niekoho, ktorému je veľmi horúco, čo si ako prvé všimnete na tom človeku? Takým štýlom, že proste kúknem a vidím. Že sa potí, alebo Že je červený? Toto som chcel počuť, že je červený. A prečo je ten človek červený? Lebo srdce rýchlejšie pracuje? To srdce rýchlejšie pracuje, áno, ale to nie je dôvod, prečo je červený.
keby sme prižmurili trošku oči, tak povieme, že je to spoludôvod, ale nie ten hlavný dôvod. Dobre. Toto má prepojenie s krvou preto, lebo krv ako taká je hlavným spôsobom v tele, ako sa roznáša teplo. To znamená, ak máme v tele veľa tepla, je nám strašne horúco, snažíme sa toho tepla zbaviť. A toho tepla sa snažíme zbaviť tak, že krv sa to teplo bude snažiť vydať mimo tela. Tým pádom logicky nemôžeme začať krvácať, ale čo robí krv je, že sa nahrnie vo veľkom množstve do kože. Krvné cievy v koži sa roztiahnú, kožou prúdi viac krvi a z tej krvi môže vysáľať to teplo cez kožu do okolitého prostredia. A takto sa telo chladí. Podobným princípom funguje potenie. Hej. Potenie tiež nefunguje na tom princípe, že sme mokrí a teraz zafúkte vietor a je nám chladnejšie. Potenie chladí ľudské telo preto, že voda dobre drží teplo. Ten pot, keď je ešte vo vašom tele, on si zoberie tú teplotu z krvi a keď sa kvapka potu dostane na vrch kože, tak tá kvapka potu so sebou vyniesie aj to teplo. A teda prečo sme červení? Lebo koža je bohato prekrvená a vy teda reálne vidíte tú krv. Samozrejme v krvi, v koži sú vlásočnice, malinké cievy, ktoré nerozoznáte, že kde ide čo. Máme aj pár veľkých ciev, ale v drvivej väčšine sú to tie vlásočnice. To znamená, nerozoznáme presne cievky, ale vidíme celkové zafarbenie kože na červeno. To je úplne rovnaký dôvod, ako prečo máte napríklad červené pery. Pery sú veľmi bohato prekrvené, vždycky, s tým, že na perách máte iba veľmi tenkú vrstvu kože. Lebo aj to, čo vám pokrýva pery, je koža, je iná ako zvyšok kože, ale je to koža. A tým, že je veľmi tenká, tak tá krv vyslovene presvitá. Preto máte červené pery. Chápeme? Áno. Super. Tak to by bolo k funkciám kože. Teraz poďme na vrstvy kože. Začneme najvrchnejšou vrstvou, respektíve koža má 3 vrstvy a pôjdeme zhora, respektíve z povrchu dovnútra. Tá povrchová vrstva a zároveň najtenšia vrstva sa nazýva epiderma alebo pokožka. Epiderma, pokožka. Ako som povedal, je najtenšia, lenže keď sa bavíme o anatómii kože, anatómia má strašne rada rôzne delenia. A tomu sa nevyhne aj koža, pretože síce je to najtenšia vrstva, tá pokožka, a už tá samotná pokožka má ďalších 5 vrstiev. Teraz pôjdeme kvázi naopak, alebo keď pri vrstvách kože som povedal, že pôjdeme od vonkajšej vrstvy po vnútornú, tak tu ideme opačne. Ideme od spodnej vrstvy po povrchovú. Ale na to, aby sme si poriadne vysvetlili spodnú vrstvu, najprv prejdeme všetky 3 vrstvy kože ako takej. Čiže pod pokožkou máme zamšu,
Čiže mali sme pokožka dermis, pod ňou je zamša dermis, pokožka epidermis, zamša dermis. Tu som asi tiež mal spomenúť na začiatku, že aj čo sa týka anatómie, aj čo sa týka dermatológie, budem spomínať aj latinské názvy. S tým, že ani na hodine, ani na teste od vás nikdy nebudem chcieť latinské názvy. Spomínam ich čisto preto, že v každom kurze sa našiel aspoň niekto, kto si to zapisoval, koho to zaujímalo. A takisto také praktické využitie do života je čítate nejakú lekárskú správu. Väčšina tých lekárskych správ je písaná tak, aby tomu rozumel druhý doktor. Nie až tak sa prihľada na pacienta, s čím ja vo všeobecnosti veľmi nesúhlasím, ale je to takto zaužívané. Veľakrát sa teda stáva, že pacient si to potom musí googliť, že čo to vlastne sa snažil doktor povedať. Toto možno pomôže v tomto smere. Ale hovorím, ja od vás nebudem vyžadovať latinské názvy, ja ich iba spomínam. Čiže pokožka epidermis, zamša dermis, a úplne najspodnejšia vrstva je tela subkutánea, podkožné väzivo. Tela subkutánea, podkožné väzivo. No a poďme na tú pokožku, na tú epidermu. Nejaká otázka v čete. Mám otázku, v tým sa mi zobrazuje, že na schodze obmedzená končí 10 minút. To niekedy tak píše, uvidíme, že či nám to vypne. Ak nám to vypne, tak urobím novú schôdzu a pošlem vám link a pokračujeme normálne do 8, čiže tá 3-hodinovka. Niektorí moji kolegovia sa sťažovali na to, že ich to vyhadzuje po hodine a mne sa to v živote nestalo zatiaľ. Takže uvidíme, že čo to dá. Každopádne, ak by nás to aj vyhodilo, tak potom pokračujeme. Takže, vrstvy pokožky. V prvom rade si treba povedať, že pokožku od zamše, čiže epidermu od dermis, oddeľuje bazálna membrána. Bazálna membrána, alebo niekedy sa dá povedať, v slovenskej literatúre je aj nejaká základná membrána. Bazálna alebo základná membrána. To je iba veľmi tenká membrána medzi pokožkou a zamšou. Prečo teda vôbec spomínam, keď nebude nejaká tenká membrána? Pretože na túto membránu na strane pokožky sa upína naša prvá vrstva pokožky, čo je vrstva bazálnych buniek alebo vrstva základných buniek. Vrstva bazálnych alebo vrstva základných buniek. Toto je v podstate najdôležitejšia vrstva. Tak, to som vlastne povedal blbosť, lebo ako všetky vrstvy sú dôležité. Ale čo je na nej veľmi špecifické? Toto je jediná vrstva pokožky, kde sa bunky dokážu deliť.
To znamená, keby ste sa na túto vrstvu pozreli pod mikroskopom, tak vidíte pekné, živé bunky s jadrom. Toto je dôležité. Bez jadra sa bunka nedokáže deliť. To znamená, všetky bunky, ktoré sa obnovujú v pokožke, sa obnovujú v tejto vrstve základných buniek. Vrstva základných buniek sa nazýva stratum basale. Stratum basale. A táto vrstva je pomerne tenká. Iba pár radov týchto buniek. Nie je najtenšia, ale pomerne tenká. Ono sa to môže zdať, že pár radov je celkom dosť, ale keď sa dostaneme vyššie a pôjdeme na tie hrubšie vrstvy, to môže byť aj stovky radov. Pričom koža je veľmi tenká. Ale bunky sú maličké, takže sa to vmestí. Čiže stratum basale, vrstva základných buniek, hneď nad ňou je stratum spinosum. Stratum spinosum. Stratum spinosum, vrstva trňových buniek. Vrstva trňových buniek. Prečo trňových? Pretože tu sa bunky začínajú kvázi oplošťovať. To je bazálne vrstve, to boli viac menej také kocky alebo kvádre. Tu začínajú byť plochšie. Pretože tuto začína proces rohovatenia. To znamená, bunka sa začína vyplňať, pomaličky začína vyplňať keratínom, rohovou hmotou, a celá bunka tým pádom začína rohovatieť. Alebo keratinizovať. Rohovatieť alebo keratinizovať. Dôležité je tu taktiež povedať, že tieto bunky, tieto trňové bunky už nemajú jadro. To znamená, už sa ani nedokážu deliť.